Krčové žily má každý druhý Slovák, napriek tomu sa dostatočne nelieči. 800 lekárov sa preto dnes zapojilo do medzinárodného projektu. V ambulanciách bezplatne vyšetrujú žily. Bolesti nôh, opuchy, svrbenie či nočné krče. Tieto varovné signály mala aj 49-ročná Katarína z Veľkého Bielu. Diagnóza bola jasná, krčové žily a nevyhnutná operácia. Asi 20 rokov mám ťažkosti s nohami, hlavne nadváha mi vadí. Spúšťačom krčových žíl je vyšší vek, obezita, tehotenstvo, práca v stojí či sedavý spôsob života. Problémy so žilami má 40% žien a 20% mužov. Pri sedení mám ťažkosti a v noci, keď spím, tedy také tlaky. Tak od rána vyšetrujeme pacientov a vyše takých 50% sme zistili, že majú tie krčové žily. Ľudia toto ochorenie podceňujú. Až 75% prípadov sa nelieči. Lekár pacientovi odporúči nosiť kompresné pančuchy, užívanie liekov a v nevyhnutnom prípade operáciu. Táto aktivita Dní zdravých žil je o tom poukázať na tie včasné štádia ochorenia žil. Dobrá prevencia proti krčovým žilám je správna životospráva, cvičenie a nosenie voľných odevov. Jana Novotňáková, Slovenská televízia.